Pozornému oku diváka, ktorý pravidelne sleduje ranné noviny, určite neuniklo, že si v ranných novinách ukazujeme krásne ženy a predstavujeme si aj misky, ktoré sú tohtoročné a sú misky roku 2020, tak to je. Finalistky tak. Si predstavujeme, áno. A dnes pokračujeme číslom 4. Perfekcionalistkou Ľudskou Jesenskou, ktorá tento rok maturovala. Je to čerstvá 18-ročná mladá dáma a venuje sa modelingu a chce svoju krásu využiť aj v pomoci iným. Miluje písanie a možno z nej v budúcnosti bude aj šikovná novinárka, ktorá vie aj pekne fotiť. Pochválila sa, že so svojimi fotkami dokonca súťažila a bola úspešná. A v auguste ju čaká ďalší veľký milník. Súťaž krásy. V mysle Slovensko 2020 má číslo 4 a aké plány má o svojej budúcnosti, prezradí už ona sama. Volám sa Lucia Jesenská, mám 18 rokov a som z Vrútok. Do Miss Slovensko som sa prihlásila, pretože sa venujem mnoho činnostiam, aj modelingu a všetko by som to chcela nejakým spôsobom prepojiť a možno aj prostredníctvom krásy, vlastne tú krásu využiť nielen v prospech seba, ale aj v prospech spoločnosti. Mám skvelú maminu a otcina, takisto mám dvoch úžasných bratov. Jeden sa volá Samuel, druhý sa volá Martin. Samuel má 17 rokov a Martin má 14 rokov. Vzhľadom na to, že píšem, venujem sa písaniu do novín, no a chcem študovať žurnalistiku v Bratislave. Venujem sa fotografovaniu od malička, už ako malá som brala môjmu strikovi fotoaparát a skúšala som fotiť najprv rôzne rastlinky a zvieratka, no a neskôr som prešla aj na fotenie ľudí, čím som si v podstate začala aj zarábať a potom som zistila, že existujú rôzne súťaže fotografické. Skúsila som sa zapojiť a myslím si, že som sa začala umiestňovať veľmi dobre, tak som to skúšala ďalší a ďalší rok. A také najlepšie umiestnenia boli prvé, druhé, tretie miesto v krajoch a úplne najlepšie bolo umiestnenie s portrétom môjho brata Samuela, kde sme skončili tretí na Slovensku. Modelingu sa venujem približne 2-3 roky a v rámci modelingu som mala mnoho fotení, nielen na Slovensku, a dvakrát som bola vycestovaná v Istanbul na 2 mesiace. Táto krásna slečna sa zúčastní v finále. My Slovensko uvidíme, na akom mieste sa teda umiestni. My len vieme to, že už čoskoro bude finále, ktoré odvysiela naša televízia v priamom prenose 14. august. Si píšte do kalendára. Píšeme.